Príjemný dobrý večer, vážené dámy a páni, aj vám, milé deti. Príjemný večer. Opäť sa stretávame na spoločnej udalosti, ktorú pre nás zorganizoval Park kultúry a oddychu v Prešove. Dovoľte mi privítať vás na ostatných fašengoch. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, skôr ako sa dostaneme k samotnému programu, chcel by som vás informovať, že na Slovensku vznikla nová televízia, a to folklórna televízia folklorista.sk. No a dnes je to jej prvé online vysielanie s programom folklórnych súborov Šarišanček, Šarišan a Starišan. Takže dnes budete účastníci tohto programu. A tlieskate do celého sveta. No a keď už máme tú príležitosť, že máme tú televíziu a chceli by sme aj touto cestou pozdraviť do celého sveta našich priateľov, známych, tak prvý pozdrav poputuje do USA, do Detroitu a pozdravíme sesterský súbor Šarišan. Do ďalekého Japonska posielame pozdrav priateľovi, profesorovi Ishikavovi a doktorovi Arovi Chikachidze. Taktiež do blízkeho Dubaja nášmu priateľovi Puličinovi a ostatným priaznicom doma i v zahraničí, ktorí sú momentálne online pripojení. Takže ešte raz, jeden veľký potlesk. No a teraz už poďme k programu, prečo sme sem dnes prišli. Fašiange sú symbolom veselosti, zabavy, hodovania a pitia. Také boli fašiange v minulosti a také sú v redukovanej podobe takmer vo všetkých regiónoch Slovenska i dnes. Obdobie fašiangov je časovo vymedzené od dňa troch kráľov po dátumovo pohyblivý začiatok cirkevného, tzv. Veľkého pôstu, ktorý začína dňom nazývaným Popolcová, Krivá, Suchá alebo Škaredá streda. Popolcová streda je začiatkom 40-dňového postu. Kresťania si od tohto dňa až do Veľkého piatku pred Veľkou nocou pripomínajú utrpenie a smrť Ježiša Krista a pripravujú sa na oslavu veľkonočných sviatkov. Milí priatelia, príjmite teda pozvanie na poslednú fašiangovú zábavu so svojou špecifickou atmosférou plnou hudby, spevu, tanca a zvykov, ktorú si dnes pre vás pripravili tri generácie tanečníkov, spevákov a hudobníkov, členovia špičkových prešovských folklórnych súborov Šarišanček, Šarišan a Starišan. Prajeme vám veľa krásnych zážitkov. Takisto ešte raz príjemný večer a krásny umelecký zážitok.
Ja, chlapec bandrovný, co ty bude zo mne? Thank you.
že tu bavíš to tú malú popku? Tá co, ozdať si nechce spať? A mlieko si jej dala? To za to si nechce spať. Znáte co, divčatá, poďme sebe zrobiť jednu veľkú popku. Thank you.
chcú i poniženosť svoju žádajú, previez svoj stav mladenský do stavu manželského. A skrze toho žáda mi, že by svojim, hej, abo nie, tu pred vami švedkami i švetom celým verejne vyjaveli. Štefan Ščipak, za keľo budeš ľúbiť tú prítomnú spanilu, pannu milú, Helenku Ščeblikovú? Za všetko na švece! A ty spanila, Zipko milá, Helenko Ščeblikova, či budeš tu prítomnému, počlivému mladencovi, Štefanovi, Ščipakovi, vernú a podanú manželku? Budem až po šmerci. Budem až po šmerci! Oh,
je Jožko, košulja pa pepe gače na polosku. Thank you.
i veľkým, že šedneš večer, odpravia fašenky. Thank you.
kancelár. Počo? Bo kto po polnoci sebe zatancuje, jemu se nohy pokrivia. Dávaj basu. Dolores, Dolores! Naučal se pekne more! Oj, basa, basa naša! Jak si nám šumne hrala! A teraz tu ležíš u Marta! Pekne more! Jej, si nebola pila! Joj! Jej, keby si nebola ten opila! Hej, Dolores, Dolores! Naučať sem kačne more! Včera som si trimal ručky! Ručky! A dneska ti švica švičky! Váš potles patrí súboru Starišan. Tiež poprosím potlesk pre folklórny súbor Šarišan. Ešte jeden obrovský potlesk. Detský folklórny súbor Šarišanček.